chválíme ťa, Otče, so všetkými tvojimi stvoreniami, ktoré vyšli z tvojej mocnej ruky. Sú tvoje a plné tvojej prítomnosti a nežnosti. Buď pochválený, Syn Boží, Ježiš. Skrze teba boli stvorené všetky veci. Vzal si na seba podobu v materskom lone Márie, stal si sa súčasťou tejto zeme a díval si sa na tento svet ľudskými očami. Dnes si živý v každom stvorení slávou svojho vzkriesenia. Buď pochválený, Duch Svätý, svojim svetlom usmerňuješ tento svet k láske Otca a sprevádzaš vzdych stvorenia, žiješ aj v našich srdciach a podnecuješ nás k dobru. Buď pochválený. Pane Bože Trojediný, úžasné spoločenstvo nekonečnej lásky, nauč nás kontemplovať ťa v kráse vesmíru, kde všetko hovorí o tebe. Prebuď našu chválu a vďačnosť za každú bytosť, ktorú si stvoril. Daj nám milosť, aby sa cítili vnútorne spojení so všetkým, čo existuje. Bože lásky, ukáž nám naše miesto na tomto svete ako nástrojom tvojej lásky voči všetkým bytostiam tejto zeme, lebo ty ani na jednu z nich nezabúdaš. Osvieť držiteľov moci a peňazí, aby neupadli do hriechu ľahostajnosti, aby milovali spoločné dobro, podporovali slabých a starali sa o svet, na ktorom bývame. Chudobní a zem kričia: Pane, ujmi sa nás svojou mocou a svojím svetlom, aby sme chránili každý život a pripravovali lepšiu budúcnosť, aby prišlo tvoje kráľovstvo spravodlivosti, pokoja, lásky a krásy. Buď pochválený. Amen.